Momentálna misia je stihnúť vlak, pretože odchádza tak cca o 45 minút alebo tak o 50. Pol hodinku to trvá na stanicu a ešte musím si ísť po lístok, lebo som si ho kúpil online, ale to je akoby rezervácia a reálne, že musím tam prísť, dať tam občiansky a reálne mi ho potom tam vydajú. Išiel som pri to okienko, povedal som, že mám rezerváciu, tak tam vypísali niečo na papier napísané, že kde si rezervoval. On sa to vyškrtnul vlastne, napísali tam moje údaje z občianskeho preukazu a dali mi lístok. Čo ma prekvapilo je to, že ja som čakal nejaký úplne že random vlak a ide vlak do Španielska. A je proste po španielsku napísané, že Salida a takto. Miesta tu je fajn. Neskutočnou rýchlosťou 60 km/h. Dostal som to domov starú, po asi tak fakt 2 hodinách alebo tak 2,5 hodiny to trvalo. Šli sme priemerne tak asi 50-ku, aj tá trať bola taká, že sa to tak hýbala úplne stále. Tam je Sniper Tower, o ktorej mi povedala Mac. Momentálne to iba chátra, takže nič moc sa tam nedá robiť. Tam je ďalšia opustená budova. A čo som si všimol, tu ich mám celkom dosť. Som pri Sniper Tower, to je ďalšia opustená budova, ktorá vlastne vidno, že je dostrelená celkom. Niektoré sú akože dosť veľké ako takže celé to je dostrelané. Toto je aké veľké, wow. Tu v okolí tejto Sniper Tower je veľa panelákov, takže majú tam tie značky po tých nábojoch, nejaké diery. Niektoré opravili, ale tak niektoré tam nechali. Týmto smerom je už to staré mesto, kde je aj ten známy most. Inak potom vlak sem zo Sarajeva stál okolo 5 eur, alebo 5,50. Nech sa asfalt mení na kamene. Inak, by the way, odtiaľ sa dá skočiť, ako úplne oficiálne. To má tak 20 metrov.
Thank you. Bye. Have a nice day. Som bol medzičasom v obchode a som si kúpil snack, banány, môžeme si teraz niekam sadnúť, napríklad pri ten most. A wow, ďalšia budova, taká dostrieľaná. Vlastne paradoxne tieto budovy asi všetky boli dostrieľané, len s tým, že tie, kde bývajú ľudia, tak prerobili a tu to nechali, no. A pozerám, že tu bol aj projekt asi, aby sa to nejako zrekonštruovalo, len sa to nejako nerobí, ani dokončilo. To je vlastne menšia verzia toho starého mosta, na ktorom som pred chvíľkou bol. Ako tak pozerám, že na tom moste hore som bol počas prílivu. Toto územie nebolo vidno, to bolo zatopené. Takisto toto bolo pod vodou, myslím, že časť tohoto aspoň, no táto časť bola pod vodou, lebo však je to stále mokré ešte. A tu je voda. Ideme sem sadnúť. A už idem si výhľad. Inak z toho mosta to dá skákať. A predtým som ešte natrénovať na tejto plošine. Sú 3 levely, myslím, že to je menší 5, 10, 15 metrov. Mal som piknik a začalo pršať, tak idem sa niekam asi schovať. Takže prší čím ďalej, tým viac, takže no. Schovám sa sem teda. Tak asi 5 minút som tam bol pod tou strechou a už dopršalo, no ale to načasovanie bolo fajn, lebo však som sa mal aspoň kde schovať. Toto bolo tak pred 2 hodinami pod vodou, už to není pod vodou. A voda akože nádherná. Wow, strašne čistá voda. To je pekný pohľad na most. V lete by to bolo asi ešte trošku lepšie, keby bolo slnečno.